Pekného chalana stretla v meste. A rozprával sa s tebou. Čo vám poviem, bol pekný a tu mal taký piercing. A kde si ho stretla? V parku. Tak poďme sa pozrieť, či tam ešte není. A prečo? Čo si lupa? Se každý chce ho pre seba, nie? Máš pravdu! Ja vám teraz dám. Ahoj, kočka. Táňa, volá ťa tvoj muž. Aký muž? Predsa tvoj muž. Uhni, môžeš sa sadnúť. Môžeš. Máš pekné vlasy. No, zaj, ďakujem veľmi pekne. Veľmi tu teplo. Čo rád papáš? Pizzu! Parky! Ja tiež pizzu. Táňa, čaká ťa tvoj muž. Táňa, choď! Koľko máš rokov? 19, a ty? Ja, Varona, má 38 rokov. Ty krpaňa mala! Kto hovoríš, ty krpaňa? Pozývam ťa do parku, prídeš? Dneska si užijem. Mirka! Čo sa mi to spravila, Sofia? Ja som iba sandrovala. Ja som si myslela, že som si našla svoju pravú lásku, Sofia! Ja som chcela sandovať!